Druhá platňa. Južná Amerika. Máš pred sebou mapu Južnej Ameriky v reliéfnej podobe. Pomocou nej môžeš podrobnejšie preskúmať tento úsek Magellanovej cesty. Prehmataj celú platňu oboma rukami. Pri dolnom rohu vpravo nachádzaš rámik s QR kódom. Môžeš si ho načítať pomocou mobilného telefónu a počúvať popisný text k tejto platni kedykoľvek budeš chcieť. V ľavej polovici platne nachádzaš bledohnedý reliéf kontinentu Južná Amerika, v pravej polovici nachádzaš bledohnedý reliéf tej časti Južnej Ameriky, popri pobreží ktorej preplával Magellan pomerne blízko a napokon našiel cestu ku Koreninovým ostrovom. Zvyšná plocha platne, obklopujúca pevninu, je bledomodrá a predstavuje more. Začnime teraz v pravej polovici platne. Celkom hore vpravo nachádzaš 4 šípky, dlhé červené trojuholníky, ktoré sa v strede stretávajú v jednom bode. Túto grafiku, ktorej hovoríme veterná ružica, už iste poznáš aj z prvej platne a vieš, že na tomto mieste nahrádza kompas a ukazuje hlavné svetové strany. Každý špic trojuholníka ukazuje na začiatočné písmeno jednej svetovej strany. Hore na sever, dole na juh, vpravo na východ a vľavo na západ. Nahmataj dole na veternej ružici písmeno J a presúvaj sa rukami smerom dole. Ako si už iste zistila, priamo pod veternou ružicou nachádzaš bledohnedý hladký reliéf v najjužnejšej časti Južnej Ameriky. Zím na dohľad sa vtedy na lodi ozvalo oveľa skôr, viac severne, keď sa lode blížili do zálivu pri Rio de Janeiro. Potom sa lode plavili pomerne blízko pri pevnine Južnej Ameriky. Na tejto platni je zobrazená len časť trasy, ktorá potom doviedla lode z Atlantického do Tichého oceánu. Túto časť trasy celkom jednoducho identifikuješ vpravo vedľa reliéfu ako čiaru pozostávajúcu zo žltých bodiek. Začnime teda na prvej bodke žltej čiary pri pravej hrane platne. Magellan nechal preskúmať všetky zálivy a ústia riek a stále dúfal, že tu niekde nájde priechod, cez ktorý sa dostanú ku Koreninovým ostrovom. Bolo stále zimšie a námorníci museli prezimovať. Prvá bodka zodpovedá približne prístavu Puerto San Julián v Argentíne. Tu vypukla vzbura. Potom sa neskôr pri zúrivej výchrici loď Santiago rozlomila na dve časti. Po 5 ťažkých mesiacoch sa počasie upokojilo a 4 lode Trinidad, Concepción, Victoria a San Antonio mohli pokračovať v ceste smerom na juh. Nasleduj žltú čiaru smerom dole popri pobreží až do miesta, kde sa čiara prudko otočí doľava. Tu môžeš aj hmatom rozpoznať, ako málo miesta je na vode medzi ostrovmi a pevninou a vieš si predstaviť, ako komplikovane sa lode museli predierať medzi ostrovmi. Opäť prišla výchrica, ktorá lode od seba oddelila. Keď sa potom pri dolnom špici Južnej Ameriky Concepción a San Antonio objavili na obzore, bolo všetkým jasné, že priechod, ktorý hľadajú, neskorší Magellanov prieplav, musí byť na tomto mieste. Preskúmaj túto silno členenú plochu a rukami sa presúvaj dole na hladkú modrú plochu oceánu. Posledná, veľmi malá plôžka, ktorá vystupuje z povrchu platne, je ostrov Isla Hornos s najjužnejšie ležiacim pevninovým cípom, ktorý nesie názov Cap Horn, teda Hornský mys. Je to najjužnejší bod Južnej Ameriky. Tu sa nachádza aj najjužnejšie umiestnení maják sveta. Žltá čiara by potom pokračovala doľava, smerom na západ, cez Tichý oceán, ktorý sa nazýva aj Pacifik, kde sa 3 lode Trinidad, Victoria a Concepción plavili 100 dní. Osadenstvo lode San Antonio využilo príležitosť pri komplikovanom presúvaní sa medzi ostrovmi počas hľadania cesty medzi nimi a vytratilo sa aj s loďou. Preskúmaj v ľavej polovici platne reliéf Južnej Ameriky. Táto južná časť amerického dvojkontinentu má plochu 17 843 000 km². Žije tu 441 miliónov ľudí v 13 štátoch: Venezuela, Kolumbia, Ekvádor, Peru, Bolívia, Paraguaj, Čile, Trinidad a Tobago, Guyana, Suriname, Brazília, Uruguay a Argentína. Keď matáš povrch reliéfu, vľavo na západnom pobreží kontinentu nachádzaš Andy, najdlhší pevninový horský reťazec na svete. Jeho začiatok je celkom hore na severe a tiahne sa popri Tichom oceáne až celkom na juh. Andy sa začínajú vo Venezuele a prechádzajú cez 6 krajín: Kolumbia, Ekvádor, Peru, Bolívia, Argentína a Čile.
Najvyššia hora And je 6961 metrov vysoká Aconcagua v Argentíne na hranici s Chile. Vnímaj tvar kontinentu. Horná polovica je široká a potom sa stále viac zužuje smerom na juh. Celkom dole nachádzaš malý bod, poslednú, veľmi malú plôžku ostrova Isla Hornos, ktorá vystupuje z povrchu platne s najjužnejšie ležiacim pevninovým cípom, ktorý nesie názov Cap Horn, teda Hornský mys. Vpravo vedľa dolnej časti kontinentu hmatáš ešte dve bodky vedľa seba. To sú Falklandské ostrovy alebo aj Falklandy, ktoré síce geograficky patria k Južnej Amerike, ale sú zámorským územím Veľkej Británie a patria pod jej správu.